to naša najnáročnejšia produkcia z hľadiska technického zabezpečenia. Obsahuje veľké množstvo postav, obrovské množstvo nielen prevlekov, ale aj rôznych typov rekvizít a scény samotnej. Ty si Harleky, teba poznám. A preto som vytiahla motív divadla, ktorý sa nachádza aj v Kolódyho texte a to je najdôležitejšie v príbehu nášho Pinokia, jeho divadelný sen. Bolo to veľmi inšpiratívne, pretože sme činoherní herci a odrazu sme museli robiť aj niečo, čo je mimo nášho tela a začať pracovať kreatívne s inšpiráciou v tom, ako vdýchnuť niečomu neživému život.